bo w niedzielę już mi budu robi taki to zwuk, a za położyła staramy do tyskie uszy. Ale ujdzie, a na nie mogła pisać, ja są noci tam tri strany. Na tej prihoške nie mogła. No čierno isto nie, lebo tu mamy bielu a tie pigmenty. Ja som to ešte ani malovať nezačala, tak ticho. Nechce niekto bielu? Tak si myslela, že tuto by ti postupne pravno dole. Ja pozuj. Zašlo, ja to slnko nemám rada. Ale sa môžeme porať trošku z toho, že to je... Tuto, do tej prednej, musíš dávať viacej onej. Slnko. Ešte nevidela som. Ale najprv jednu, a potom aj šmatu jednu, druhú, dobre? Okay. Že aby to bolo trochu také... Aj minulý rok som bol na tom. Aj keď je nervózny. Ja mám predpoklad, že by som mal mať asi... Lekárske účely, ja mi... Nie. Možno to aj moje nevyzerá ak tá... A bude ťa to vôbec baviť, Ema? To je čo za strom? To mi vysvetlí, prosím. Áno, oni... Čo je to? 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 Nehaj mi skoro. Ja táča telo, dofotíte. To je jelen! Jaký strom! Jožka! Jožka! Jelen! Ja mám pijenu. A to mi padlo. Počúvaj, ty tam máš vyššie igelitu ako papiera. Chalani igelitu nešetrili, tam bolo krásne vidno, keď som strihal. Nie, dobre to je. Okay. Som tak nezvedel trošku do hora. Ale... To je dobré. Mám ešte olejovú scenáriu spodobu. Kde to máš bielu? Možno keby chcem kresliť, kde je. Čak to ma ani vypadá ako maska. A vieš prečo? Aspoň bez jokre. Áno. Ha ha ha!
Na? Našiknu hlavu. Dajte si pusu. Netrafili ste. Jedna. Stačilo? Také. Počkám si. My tu máme také krivé. No, viem, že... Je to vidno. Cibuľa mňa. Mane si ho nechať? Čo, cibuľa? A máš cibuľu? Nie. Došla ti len cibuľa, guláš nedošli. Ja to ja si pre... Majú zemie. Majú zemie. Majú zemie. Vypadni. Vypadnite. Vypadnite.